No čaute ľudia, u ďalšieho videu. A dnes idem hrať Roblox. No ľudia, už som vybral že čo budeme hrať. Uhádnite ľudia sa, čo ideme sa hrať. Minúť neviem dať start. Ľudia sa povedalo a počkajte mi, musíme ľudia toto kúpiť. A teraz toto. Dobre, vieme kúpiť toto. Tu sa kúpa, usujeme. No hej, dáme. Nebojíme sa. Áno, dáme. Ešte aj sem dáme ľudia. No, máme ešte turista. Ľudia, my tu budeme veľa sekúnd. No to neviem, prečo je tu. Ale tu ľudia aj nefungujú, tak tu prečo? Musíte. Tak si tu my kúpime všetkých. Ešte tu ide toto. Viete ľudia. Ja si ešte idem s Golden Freddy. Nebojte sa, my máme veľa peniaz. Už ide Golden Freddy. To vás my iba roboti kúpime. No, tie tu môžeme kúpiť. Ešte viem kúpiť. Dobre. Prišiel sem niekto. Ľudia, už 10 máme. No to chceš. Imam rád peniazov. Ten nejako kunár prisiel. Aj pokoľ čo diel to. Ja mám rád peniaz. Ty máš iba jeden stak.
tu máme, kúpime si toto. Máme to. A ešte si kúpime Fredodory. Keď už máme ľudia. A tam hore píše sa, koho chceme kúpiť. Aha. Že to chceme kúpiť. No tak ľudia, už kúpnem sa na Golden Fredodory. A už som dva pozácku, ale sa toto nemá ľudia. Tu tento ruku nemá. A ešte... No. Už mám srdcku iba toto mi je. A? Tak už iba ruku mu chýba. A ešte to nemusíme počkať. A ešte tu sa to... Aha. Ešte tu nemá nic. Idem sa na čas. Aha, už má setko. Ja mám zase telefónu. A nemám. To si zapovedali na tento hlas. Super. Píšu ľudia, že super tento hlas. Veľmi je super. Ešte Boxo. A ešte Freddy Bretty. Už Golden Freddy je hotový. No kúknite sa ľudia, mám Foxyho. No kúknite sa ľudia, mám Freddyho. No kúknite sa ľudia, mám Golden Freddyho. No tak ľudia už... My máme toto. No tu nemáme. Všetko necháme na potom. To som ľudia zaseknutí. Nesom. Kúpime si. Všetko ľudia v tomto hre nevie tak kúpiť tak rýchlo. Tu máme ľudia. Zaberiek ľudia, kúkajte sa. Idem sem, takto a zaberiek. Proč by nie? Ja sa zaseknem tu. Ľudia, kto nezaujíma, ja sa zaseknem tu. Iba mne sa kto dá von. No to sa nedalo. Ale Foxy sa nepohýba. Keď už ste... dnes ešte. Műsorunk támogatója a MagCity lakberendezési bevásárlóközpont. Együttműködő partnerünk az MKB Bank. Ľudia, ešte veľa musím kúpiť tu. Nemám. Chcem si toto. Tak ľudia, už toto mám. Ešte toto mám, ešte sa tu posledný prejde, áno. Ukážem vám toto. Ženské je tu takýto. A tu je takto, tu VC a tu je VC. A tu je takto a tu je takto. A ľudia, tvrdia toľka, napríklad na filmutke sú tie dvojky, roboti, ktoré sú
z jednotky. Už na to mal som. A teraz musíme počkať. Ľudia, kúknite sa. Že budem liesť na neho. Vidíte, taký to je Freddy. No už mám všetko. Ja som si rozhodol, že budem takto a ukázam. Protože som mám všetko. Bonnie, Freddy, Cige. A tu mám takýto výlet. No nie výlet, ale také Foxo, Boxo. Takýto mám tu. Foxo budeme volať Boxo. Bonnieho. Fony, on bude, Freddy bude Betty, Cika bude Chyna a ešte ľudia Golden Freddy bude Gold Dina. No ľudia už máme všetko, ukážem vám ľudia. A tu ukážem ľudia, všetko mám. A tu ukážem, všetko mám. A ešte ja trpot. Neviem sa sem, tu mám všetko. Ľudia už si myslím, že všetko som vám ukázal. A ešte dnes som by išiel robiť prácu. Už je deň. Večer. A deň je. Tak už to iba udácu videu budeme spraviť. Ale keď si nezmeste teraz, tak to budeme mať dnes. Ale ja budem tu s týmto Golden Freddy. Ja to budem robiť na Golden Freddy. Golden Freddy. Ja mám pre tebe nápad. Počkajte, ja mu chcem to takto robiť. A kúkajte sa. Ty si stvoľaj Golden Freddy. A sa vieme takto. Ahoj Golden Freddy. A takto budeme ľudia. Sa to si spravil. Ale takto vieme. Áno, dobre si to spravil. A tu svicíme. No, tam si iný. Počkajte. Aha, ešte to nebol. Ešte to nebol. A toto ešte nebol. A ešte to nebol. A už všetko som ukázal. Ľudia, no. Že už mám všetko, ľudia. Tak už čo mohol som ja spraviť, že keď sa vám tento video líbilo, nesmúňte dať like a udá si jeho videu sa čau. A ja si vám chcem povedať, že dajte mi ten odber. A dnes, toto je iba jeden video, to je tretí. Počkajte, ako sa to povie. Ľudia, to ten tretí niečo bude, neviem sa predstavila som ho, no, lebo je ten Minecraft, na chcem ja natácať. Iba Roblox mám už. Roblox je lepší než Minecraft. Ale poďte mi